Ishikawa diagram alebo fishbone diagram je brainstormingový nástroj na systematické určovanie koreňovej príčiny skúmaného problému. Tento diagram sa podobá rybej kosti, ako to už napovedá samotný názov fishbone diagram. Do hlavy tejto pomyselnej ryby sa stručne napíše skúmaný problém, ktorý chceme odstrániť. A potom jednotlivé kosti predstavujú vopred zadefinované kategórie, do ktorých vpisujeme možné príčiny vzniku problému. Základné kategórie sú 4. Kedysi sa tento nástroj nazýval aj ako 4M, kde každé M reprezentuje jednu z kategórií. Man, teda človek, machine ako stroje, ale aj počítač, method ako popis procesu alebo inštrukcia, ktorá môže byť príčinou a materiál, ktorý môže byť fyzický, ale aj virtuálny materiál ako vstupný dokument z predošlého procesu a jeho kvalita. Táto metóda je štrukturovanejšia než 5x prečo. Pri 5x prečo by sa nám mohlo stať, že by sme sa pri voľnom brainstormingu zabudli pozrieť na možné príčiny z niektorej kategórie a nemuseli by sme sa tak dopracovať k skutočnej koreňovej príčine. Každopádne netreba sa nechať spútať týmito kategóriami. Každá firma si môže zadefinovať alebo doplniť svoje vlastné kategórie, ktoré lepšie popisujú problémy, ktoré sa v jej procesoch objavujú. Najčastejšie si firmy doplňajú k základným 4 kategóriám ešte dve, ktoré sa nazývajú Mother Nature, kde popisujú vyššiu moc a externé vplyvy, a measurement, kde identifikujú problematické meracie prístroje a metódy merania. Pri vyplňaní tohto diagramu je dôležité, aby tvrdenia uvedené v analýze vychádzali z pozorovanej reality a nie z dojmov. Nezabúdame na koučovacie otázky typu a čo ešte? No a na záver, keď máme diagram vypísaný, odhlasujeme v rámci riešiteľského tímu, ktorej z týchto možných príčin sa chceme venovať hlbšie, ktorá má asi najväčší dopad na výskyt skúmaného problému.